Čau. Pozor, pozor, choďte ďalej. Choď ďalej. Choď ďalej, choď ďalej. Pozor, pozor, mami. To nebolo ani predtým. Tak to teda nebolo. Pozor, pozor, mami. Bezhet. Tak to nie. To treba požiarníkov zavolať, ale no čo s tým aj spravia? Ty ale odvážne, kto sa do takto pustí. Tamto ten má smolu. No, Dívaj, frajer. Dívaj, nie, ide hore. všetci odbočujú, keď zistia, čo sa tu deje. To je šálené. Tak toto tu nebolo. No ale a čo požiarníci s tým? Dívaj, To je kanál. A počkaj, ale asi možno... Už vyráža. Vyráža určite. Dívaj sa. To je už doma? Teraz kúkal z okna, asi som ho zobudil, lebo som zbehol. Dívaj, čo tam robíš? Čo tam ten chlap? Neviem. Je kanál? Je kanál, hej. Je to šialenec, to čo ide. To je šialenec, ten tam ostane.